Ahoj, toto je môj YouTube kanál Fejdo. Studio Fejdo TV. A toto je môj short. Toto je môj server Fejdo Crew. A toto je najväčšia stavba, ktorú vidíte teraz. A toto som ja. Ja som si dal challenge. Koľko dáte lajkov, toľko dám TNTčok. Takže keď tu bude, neviem, typnem si, neby to je jedno, 5 lajkov, no tak dám 5 TNTčok. Ale má to jednu podmienku. Podmienka znie, keď spravím, že dáme 10 TNTčok, musím to ešte raz postaviť. A bude to dosť jednoduché. Takže môžete dať like, odber a vidíme sa vo videjku. A inak to budem natáčať vo videjku, takže zatiaľ čau. Fejdo Crew podcast, ten nás potkáme.